No takže čaute, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Chystám sa na rybky, akurát sa mi varí kukurica. Fú. A za chvíľku vyrážam na VN Vrbou 2. Takže bude ďalšia výprava, máte sa na čo tešiť. Ideme tam na číslo 5, minulo som bol na 8, teraz ideme na 5. Idem si pobaliť veci a ozvem sa tam. Takže, čaute. Ja už som tu, ako som vám povedal, na mieste číslo 5. A oficiálne vás vítam a zahajujem novú sériu rybolovu po stopách Golema. Takže, majte sa na čo tešiť. Ja si idem teraz naklipať udice. Idem vyskúšať, kde to budem hádzať. Dobrá. Tam si môžem dať prvý klip. Potom si to samozrejme preklipujem na spompu, ale teraz budem vyskúšať nejaké šťastie, či tam nezavíta nejaká pekná rybka. Takže tak no, počasie je pekné. Od pondelka má začať pršať, takže mohlo by to byť fajn. No a poviem vám niečo k tomu golemovi. Golem je ryba, ktorá má v strede tela takú guličku, kde nemá šupiny. Je to veľmi stará ryba. Ja som na ňu poloval celý minulý rok a som ju nechytil a každý si myslel, že už zomrela. Ale on žije, pretože tohto roku ju chytil môj kamoš. A pohybuje sa okolo 20 kg, takže budem veľmi rád, že aby sa podarilo ho chytiť. A keď nie teraz, tak na budúce. Budem tu možno týždeň, nejakých 7 dní by som tu chcel byť, takže uvidíme. Dnes je sobota, takže tak do soboty, nedele mám na pláne tu ostať, ale keď mi preskočí, tak ostanem tu ešte ďalšie týždne, takže ako môžete vidieť, všetko mám porozbalované, skoro už dokončujem, tu je plachta. Takže ďakujem všetkým týmto, ktorí ma podporujú a hlasím sa vám, keď budem nahadzovať. Takže zatiaľ čaute. No, takže na veci mám hotové. Môžem ísť nahodiť. Vyskúšam tam ani neviem aké gule, len tak zo začiatku na tie prvé zabery. Také tie osviečené. Vidíte čo aj tú gumičku. Nejde mi natiahnuť gumička. Aha, čik. No, ešte kúsok. No, dobre. Takto. Idem nahodiť. Mám to niekde naľavo od stroma. No, od stromu. Takto. No, tak asi nie. Dobrá. No, celkom dobrá. Ja, tvrdé. Môžem to pekne položiť. Do stojanu. Si zapnem zvuk. Páco. Jedna je v ohni. Dám klip. To bola niekde. Aha. To bola druhá montáž. Zapnem posluch. Tu je oco, ktorý trá cibulu.
Čo? Nič. Však natáčam video. Hore tiež je jak tupelo. Takže chcem. No, hodím túto a ja môžem pokračovať vo vybalovaní. A potom sa vám zasa ozvem, keď pôjdem tam niečo nakrmiť. Takto. Tuto by som chcel dať bližšie trošku. Vyskúšať na všetkých vzdialenostiach. Posnažiť sa nájsť tú rybu. No, dobre. Tuto tam môžem nechať. Je bližšie, ako som vravel. Je to v tvrdom. Ovládam cieľko. No a môžeme čakať. A týmto tu začalo oficiálny lov na golema. Takže mi držte palce. A verím, že sa čoskoro ozvem s nejakou peknou rybou. Takže čaute. Tesne nad ránom prišiel taký krásny 17-kilový kapor. Noc bola celkom zaujímavá. Mal som 3 ryby. A toto je najväčší z nich. Taký pekný 17-kilový šupinač. Riadne ti to dziga, hej. Pekná dlhá ryba. Pekne zafarbená. Takže ho idem pustiť. Nie, Mišo? Kto by chcel s tebou? Keď správ toto mi. Však požehnanie udíc, ne? Že dám to na video pekne. Jak sa staráš. Aha. No dávaj. Správ rozrešenie. A ja čo? Aleluja, Sandra Magora Ježiša Krista. Do hlavy, do pety. Kaprilvan! No víš, díky, ideme na golema. Takže natočili sme video, dačo sme nakrmili.
Akurát sme Farkimu previňali silóny a ja som dostal krásnu opatrnú jazdu, ale fakt, že opatrnú. A ten kapor si teraz zo mňa robí srandu, ale vyzerá to na celkom peknú rybku. Že verím, že tu budeme mať šťastný koniec. Farky, ty si idь nahodiť, ešte nedávaj pod breh, si nahodiť. Ty vieš. Konečne záber prišiel po celkom dlhej dobe. Ráno okolo 5. bola posledná rybka. Ale lov na golema pokračuje. No, po stopách golema. Bola to naozaj že opatrná jazda. Akurát som bol vedľa na mieste pri Adamovi. Sa ozvali len také 2 pipance. A potom pekná pomaličká jazda. Musel som utekať veľmi, lebo mám tam klipy. A mal som tam tak ešte tak raz by potiahol a už by bol na klipe. Že som sa skoro prizábil po ceste. Nejak som ho otočil. Do budúcna už si chcem kúpiť aj nejakú lepšiu výbavu, akože GoPro natáčaciu myslím výbavu. Takže to bude už v lepšej kvalite, verím. Aj nejakú zrkadlovku by som chcel. A také veci, no. Dobre. Naozaj to vyzerá na krásnu rybu. Ide šupy. A je v piči. Pustil. Farky, pustil. Hej. Takže snad sa vám ozvem konečne s nejakou rybou. Po 2-krát som to išiel natočiť a 2-krát mi tá ryba spadla. Takže ja neviem. To je zatiaľ. Teraz si pozrieme ešte tieto farky nahodil. Dobre, takže verím, že sa vám ozvem za chvíľku. Čiže čaute, po tom súboji, ktorý ste mohli vidieť, že mi tá ryba spadla, čo bola určite krajšia rybka, tak asi 5 minút na to ten istý prúd sa ozval. Mám tu takého cca 12-kilového kapríka, ktorému riadne peče na hlavu. Idem vám ho ukázať, len musí chcieť aj on. Môžete vidieť. Pekný, zdravý, vrbovský terminátor. Takže tak. Takže držte palce, že vám ukážem za chvíľku nejakú krajšiu rybku. No, takže zasa vás tu vítam s nejakou tú krásnou rybkou, vrbovskou. Rybky si zobrali prestávku, takže v noci prvýkrát som nemal ani záber. A teraz po 24 hodinách možno nejak tak prišiel takýto krásny
13,5 kilový kapor, ktorý mi tu dosral celú vaničku. Idem vám ho ukázať. Takýto pekný lišček. Stále to nie je tá správna ryba, ten golem, ale verím, že raz vám ho takto tu ukážem. A verím, že tie dve zdolovačky, ktoré ste videli, tak príde tretia, ktorá bude mať úspešný koniec. Takže držte ďalej palce a ešte to nevypínajte, lebo príde ešte čerešnička. Farkimu sa veľmi darí. Osem, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Toto klipovanie ma zabíja už. Už som aj začal nechávať klipy na udíciach, lebo vtedy som každú udicu odklipovával. A teraz dávam stále dole klipy. Či teraz nechám klipy, lebo už ma to nebaví. A toto keď sa mi stane, tak toto tu je masáker preklipovať všetko. No a ako som vám už spomínal, keď tu budete chcieť prísť, môžeme sa stretnúť, dohodnúť na nejakej spoločnej rybačke. Na budúce mám taký plán, lebo som myslel, že tu budem celé leto, ale chcel by som vám niečo natočiť aj z druhého takého krásneho rybníka zo Spišskej Belej. Potom mám v pláne natočiť niečo z Vrbovského rybníka, čo je tu vedľa hneď. A to je Vrbov číslo 1. A tam chcem ísť, aspoň taký plán, ísť tam aspoň na 5 dní, ale to musí ísť niekto so mnou, lebo sám tam nepôjdem. A keď tam so mnou niekto pôjde na 5 dní, tak pokúsim sa chytiť nejakú 10 plus rybu, lebo tam tá ryba je strašne taká chudobná na tie také krajšie ryby. A veľa rybárov tie veľké ryby berú, no nie že rybárov, to tie staré kormorány. No, takže keď sa niekto nájde, možno keď vyjde toto video a niekto bude mať chuť ísť na jednotku so mnou, tu čo ste domáci a chceli by ste ísť, alebo aj nerybári, len tak vám poviem, že tam do tej, nie že divočiny, ale tam je, neviem, tam mám taký rešpekt ísť sám. Takže na Farky práve stratil chuť na ryby. Dalibor, ktorého ste mohli vidieť v minulom videu, že vraj odchádza do Nemecka. Takže tak. Takže fakt, ak budete mať chuť a čas a viete si spraviť voľno, alebo chcete ísť na 5 dní niekde na rybačku, tak sa mi ozvíte na Instagram, alebo napíšte Instagram do komentáru a ja sa vám potom následne ozvem a niečo dohodneme, že ako to bude a čo to bude. Takže ja idem ešte to spombať, aby to nebolo veľmi dlhé a ozvem sa vám za chvíľku a verím, že aj s nejakou peknou rybou. Ukáž. Potáčaš mi tie stejky? Hej. No, mám tu konečne rybu. Asi hodinku po tom liscovi. Prišiel tak nečakane, keď som akorát volal so šéfom juniorskej koprovej ligy. Takže ho pozdravujem týmto, priniesol mi šťastie.
Akúrat som sa ku raňajky. To nebude veľká ryba. Boľak to či To tak ide. To tak ide. Malý šupik. Rásťo, považ mi pod berak. To nie je ten karas? Nie, kapor. Fuj, toto bolo hnusné, som myslel, že spadol. A ten kaporovec nemá papulu. To taký jak včera, ne? Kus väčší. Dobre. Pekne. Paráda. Čaute. Konečne sa mi podarilo natočiť vám zdolavačku. Aj keď nie celú, ale aspoň úspešnú. Že do tretice všetko dobre. Aj keď síce menší kaprik, ale aj ten poteší. Takže takto odhadujem okolo 7 kg. Takže celkom. Prišiel asi hodinu po tom liscovi, takže tak. Díky. Je tam. Dúfam, že to točí. Tá ryba, ktorú ste mohli vidieť, ktorý mám natočený záber. Konečne sa mi to podarilo. Aj keď som natáčal asi hodinu, a nie hodinu, ne. Tak nejakých 20 minút, ale už prišiel záber aj na pravú udicu. Čiže to je dobré znamenie. A teraz dúfam, že sa nepomotám. Ryba prešla. A mám pocit, že sa ťahám. Keby som nechcel, že tak asi sa neťahám.
ťahám. Podarilo sa mi ju otočiť. Ste videli tie šalené zabery, ktoré normálne mi udicu bere zo stojanu stále. Čo ja sa ťahám asi? Neviem. Neviem, teraz sa ťahám. Rastio, prinesieš podberak? Hej. Môžeš. Kámoši, toto vyzerá na krajšiu rybku. A kde je? Teraz z druhej strany? Z druhej musíš ísť hej. Fú! Aha, tak nie je až taký, jak som si myslel. Ja je. Dobre, ber ho, ber ho. Dobrá. Fú, a ten je pekný, kámo. To musíš nerasť, toto už musíš odopnúť. Počkaj. Tie tyčky. Ozvem sa vám vo vaničke. Nie tak. Že chlapci a dievčata, rybári a rybárky, ja sa vám opäť hlásim, opäť späť po tom malom kapru, čo som mohli vidieť, sa mi podarilo natočiť aj záber tohto tu krasavca. Prišiel pozrieť kapor s váhou 15,5 kg, čistá váha 15,5 kg. Čiže už sa to začína zvyšovať a verím, že pôjdeme stále len hore a hore a hore a dostaneme sa na kolema. Krásne, nie? Ideme ďalej a verím, že sa chvíľku tu budem držať tú 20 plus rybu, alebo aspoň 19,5. Takže tak. Díky kamo.
čo? Za 10 minút tu je mama. Takže čaute. Toto je posledné ráno od mojej výpravy. A mám tu takého asi 12-kilového kaprika, ktorý ma zobudil nad ránom. Bola to celkom úspešná výprava. Verím, že toto není posledná ryba, že sa s niečím ešte ozvem. Ale hodne si ukáže toho krasavca, že ho poviem pustiť. Takže keby jej chce. Dobre, cool. Takže takýto krásny lisec. Tak okolo 12 kg môže mať. Takže verím, že to nie je posledná ryba a že príde tá čerešnička na torte. Vytýkám. A vy držte palce. Takže ahojte, keďže mi to nechce veľmi natáčať už, tak lebo mám plné úložisko, tak ja vám takto len chcem v krátkosti poďakovať, že ste došli až sem, že ste si to video pozreli a budem veľmi rád za odber, like a koment a do komentu môžete v kľude napísať, čo sa vám páčilo alebo nepáčilo a čoho by ste chceli vidieť viac. Chcem vám len povedať, že bohužiaľ golema ste v tejto časti nevideli, ale verím, že od 3. do 12. augusta, čo idem na prvé miesto, kde je hlboká voda, a verím, že tam by ten golem aj mohol prísť, alebo nejaká krajšia ryba, takže tam budete 100% so mnou. To bude druhý diel, takže ja vám ďakujem všetkým, ďakujem sponzorom, ďakujem ľuďom, ktorí ma podporujú a vidíme sa pri ďalšom dieli. Takže vám držte palce a majte sa.